kto sa stará o šťastie iných, nachádza svoje vlastné šťastie. Tento Platónov výrok zaznel posledný májový piatok v priestoroch kasárne Trenčianskeho hradu v úvode slávnostného vyhlásenia laureátov najvyšších ocenení Trenčianskeho samosprávneho kraja. Od roku 2017 udeľuje Župa cenu predsedu TSK a cenu TSK ako poďakovanie ľuďom, ktorí svojou prácou vyzdvihujú náš kraj. Ten je domovom viac ako 570 tisíc obyvateľov. Medzi nimi je veľa osobností, ktoré nezištne dávajú kúsok zo seba, svojej energie, vedomosti a schopnosti tým ostatným. Laureátmi ceny predsedu Trenčianskeho samosprávneho kraja za rok 2021 sa stali Stanislav Liška, Peter Múčka, Imrich Tatiersky a Základná umelecká škola Imra Vajnera Kráľa v Považskej Bystrici. Dlhoročný folklorista, zberateľ, ochranca fauny a flóry. Tieto prívlastky patria Stanislavovi Liškovi, ktorý dlhé roky viedol folklórnu skupinu Kubra, druhý najstarší folklórny súbor na Slovensku. Je tvorcom väčšiny pásiem, s ktorými súbor vystupoval a vystupuje doma i v zahraničí. Mali sme učiteľa Minárika a ten nás už ako piatakov k tomu viedol. Už vtedy sme chodili tancovať Luhačovice, Záhorovice, Bojkovice, Trenčanské Teplice, Trenčín. Už tie kubranské tance. A od malinkata som počúval v Kubri, keď devy chodili spievať Vojano alebo Ďura, keď fašiánky sa odbavovali. Takže jednoducho som to dostal do krvi a som vďačný za to Pánu Bohu, že to bolo tak. Počas svojho pôsobenia vytvoril Stanislav Liška niekoľko diel, v ktorých zanechal veľké a významné kultúrne dedičstvo. Skromnosť, ľudskosť, ochota odovzdávať skúsenosti novým generáciám patria k jeho povahovým vlastnostiam. Čo pre vás možno znamená toto ocenenie, cena predsedu Trenčianskeho samosprávneho? Čo to pre mňa znamená? Znamená to pre mňa to, že sa splnilo to, čo som si kedysi vypočul. Napríklad, v prvej mešťanke povedala pani učiteľka mojej mame šťastná mamička. A ja som sa čudoval, prečo šťastná, keď mňa a brata vychováva bez otca a ja okrem spevu a telocviku ničo nevynikám. Takže znamená to pre mňa to, že sa splnilo to, že tá moja mama, keby sa toho bola dožila, tak bola by vzaj šťastná. Vtedy moc toho šťastia nemala. Za dlhoročnú bádateľskú činnosť v prospech regiónu Trenčianskeho kraja a za angažovanosť pri rozvoji mesta Partizánske a jeho okolia sa stal laureátom ceny predsedu TSK za rok 2021 dlhoročný pedagóg, historik a spisovateľ Peter Múčka. Rodák z Bošian je autorom stálej expozície Tehal v Šimonovianskom vodnom hrade. V roku 2002 spolu s monsignorom Justínom Beňuškom vydal v preklade z latinčiny kanonické vizitácie cirkvi z rokov 1729, 1767, 1798 a 1828 farnosti Veľké Bielice. Je autorom mnohých publikácií, medzi nimi i 130 rokov histórie železnice na Hornej Nitre. Som učiteľ, dokonca učiteľ matematiky, bývalý učiteľ, ale história, to bol od detstva môj koníček a držal som sa takého vzletlého ponímania, že história je vlastne podhubím súčasnosti a vlastne aj nejakou cestou hľadania tej správnej cesty do budúcnosti. Čiže odkedy som začal ako mládenec sa zaoberať históriou, tak ma oslovovali veci ako vojna, ako významní ľudia v danom regióne,
A postupne sa toho nalepilo toľko poznatkov. Samozrejme, poznatky mať len sám pre seba, to je v podstate na nič. Čiže chcel som, alebo som tak dúfal v kútiku duše, že sa mi podarí niektoré veci aj publikovať. Našiel som ochotu hlavne v primátorovi mesta, v poslancoch mestského zastupiteľstva a kamarátov z obce alebo zo samotného mesta a postupne sme tie moje poznatky, som ich hodil na papier teda a postupne vychádzali. Čiže vyšlo ale 6 alebo 7 knižiek, ktoré som teda napísal a nebyť tej pomoci, tak ostanú niekde v šuflíku a myslím si, že to je ten zmysel, podeliť sa, lebo ja z toho mám radosť, viete. A keď sa s radosťou podelíte s niekým, tak to je dvojnásobná radosť. Tak v tom vidím ten zmysel toho, čo robím a robím to z pasie. Aktuálne sa Peter Múčka venuje kampanológii. Zaujímajú ho najmä zrekvirované zvony počas prvej svetovej vojny, ale i tie súčasné vo farnostiach Bošany a Partizánske. Ako nám povedal, na ocenenia a noblesy si nepotrpí, ale... Samozrejme, že to poteší človeka, že si vás volá kto všimne. No a bol som úplne dojatý, skoro som sa tam rozplakal, ohryzok mi lietal hore dole. No tak som tomu rád, samozrejme, je to v podstate taká veľká sláva, no, keď sa to tak zoberie. Vzbudenie do ďalšej činnosti. Aj tretím laureátom ceny predsedu Trenčianskeho samosprávneho kraja za rok 2021 je muž, hudobník, multiinstrumentalista Imrich Tatierský. Cenu získal za šírenie dobrého mena Trenčianskeho kraja doma i v zahraničí a za významný prínos v kultúrnej oblasti. Imrich Tatierský od malička vynikal neobyčajným hudobným talentom. Na husle ho ako trojročného naučil hrať jeho otec, a to podľa nôt, ktoré poznal skôr, ako vedel čítať a písať. Neskôr sa naučil hrať aj na iných hudobných nástrojoch ako klarinet, saxofón alebo rôzne píšťaly. Imrich Tatierský umeleckým menom Imi Tati poďakoval za ocenenie za všetkých laureátov ceny predsedu TSK, teda aj za základnú umeleckú školu Imra Vajnera Kráľa v Považskej Bystrici, ktorá ju dostala za výchovnú a umeleckú činnosť, spoluvytváranie kultúrno-spoločenského života a propagáciu dobrého mena kraja. Je to ocenenie dlhoročného úsilia nielen mňa, ale všetkých mojich kolegov laureátov, ktorí boli teraz ocenení. Chcel by som vám poďakovať, pán predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja, milý podpredsedovia, za ocenenie, ktoré prináša nám ďalšie cesty, ako ďalej pokračovať, ako rozširovať históriu Trenčianskeho samosprávneho kraja i príslušného regiónu, alebo regiónu, odkiaľ pochádzame. Najvyšším ocenením je cena Trenčianskeho samosprávneho kraja, ktorú predstavuje umelecké stvárnenie krajskej dominanty Trenčianskeho hradu. Udeľuje ju zastupiteľstvo TSK významným osobnostiam, ktoré sa pričinili o rozvoj regiónu, prezentáciu a šírenie dobrého mena kraja aj za jeho hranicami. Za rok 2021 sa laureátmi ceny Trenčianskeho samosprávneho kraja stali Ivana Marková a kongregácia školských sestier The Notre Dame. Čipkárka, autorka publikácií Ivana Marková, je vedúcou klubu pletenej čipky v Brezovej pod Bradlom. Paličkovaniu sa venuje už 25 rokov. Neverila som, že budem až tak dlho sa tomu venovať, jednoducho vždy som ju chcela vedieť robiť. A nakoniec som v nej našla také čaro a taký záujem, že venujem sa tomu stále doteraz. Stále tam niečo nové objavujem a budem sa tomu venovať stále do konca života. Stalo sa to mojou drogou.
Čo je také špecifické na tej čipke, čo možno nie je v iných regiónoch? Špecifické je hlavne to, že sa vyrába z najtenších nití, aké sa dajú momentálne kúpiť. Robili sa ešte z tenších. Táto čipka musí byť čo najjemnejšia kvôli svojej tej vláčnosti, aby vzdušnosti, aby ukázala dobre na našom kroji. Ivana Marková sa unikátnu technológiu tylovej čipky naučila od jednej čipkárky, ktorá pred rokmi založila na Brezovej klub pletenej čipky. Jeho vedenie od nej neskôr prevzala. Paličkovaná čipka z Mijavskej pahorkatiny je natoľko výnimočná, že sa dostala do reprezentatívneho zoznamu nehmotného kultúrneho dedičstva na Slovensku. Aj vďaka Ivane Markovej toto remeslo zostane zachované po ďalšie generácie. Máme ďalších pokračovateľov, je nás tam dosť členiek, založili sme klub v Krajnom v spolupráci s Centrom tradičnej kultúry Mijava, čiže aj v Krajnom máme pokračovateľky, chytajú sa už aj našťastie mladé generácie a dokonca máme mladého čipkára. Dostali ste najvyššie ocenenie Trenčianskeho samosprávneho kraja, čo to pre vás znamená? Veľmi veľa. Vôbec som v tom nedúfala, ani neverila, že niekedy nejaké ocenenie dostanem, lebo robím to hlavne pre svoju radosť a aby sa zachovalo dedičstvo našich predkov pre ďalšie generácie. A keď som sa o tomto dozvedela, tak ma to nesmierne potešilo. A je to zároveň také zaväzujúce, že pokračovať určite naďalej a robiť osvetu našej čipke, nášmu brezovskému perku, našim tradíciám, našemu nárečiu, jednoducho všetkému, čo súvisí s tradíciou. Na výchove a vzdelávaní detí predškolského veku, žiakov základných, ale aj stredných škôl, sa významne podiela kongregácia školských sestier de Notre Dame z Nového Mesta nad Váhom. Ich kolektív sa stal laureátom ceny Trenčianskeho samosprávneho kraja za nezištnú, obetavú a prínosnú prácu s mládežou a formovanie hodnotovo i osobnostne vyzretej spoločnosti v rámci kraja. Veľmi si ho vážime. Je pre nás verejným uznaním našej služby deťom a mladým, ktorá je našim hlavným poslaním a tiež oceneniu úsilia za kultúrne tradície. Teší nás, že túto snahu vidí a oceňuje spoločnosť, pretože ide o hodnoty ducha a tie sa vidia viac srdcom ako očami. Chceme vás uistiť, že získanie laureáta ceny Trenčianskeho samosprávneho kraja je pre nás povzbudením, že venovať svoj čas, srdce, ale aj materiálne dobrá je krásne a naplňa človeka pokojom, tichou radosťou a spokojnosťou. Zaslúžia si tieto uznania, zaslúžia si ich verejne, pretože sú to ľudia, ktorí urobili niečo pre kraj, niečo výnimočné. Ľudia, ktorí to robili celý život a myslím, že veľa ľudí, ktorí boli dnes ocenení, to budú robiť ešte aj ďalej, ak im bude zdravie slúžiť. A sú to naozaj veľmi šikovní ľudia, ktorí môžu ísť príkladom a môžu byť inšpiráciou pre ostatných obyvateľov Trenčianskeho kraja. A vďačíme im za to, že ten kraj je naozaj lepším miestom na život. Či sú to ľudia, ktorí preslávili tento kraj v zahraničí, či už na hudobnej scéne, či sú to ľudia, ktorí robili históriu alebo zozberali históriu jednotlivých častí Trenčianskeho kraja, ľudia, ktorí sa starajú o deti v materských, základných, stredných školách a veľa, veľa ďalších ľudí. Som rád, že, a vždy to hovorím, že Trenčiansky kraj naozaj množstvom veľmi dobrých, známych a šikovných ľudí a myslím si, že o tom to je, že tento kraj vďaka ním napreduje. Slávnostné udeľovanie cien predsedu Trenčianskeho samosprávneho kraja a cien Trenčianskeho samosprávneho kraja bolo vyvrcholením týždňa oceňovania výnimočných ľudí kraja. Prvé tri dni v 21. týždni župa postupne ocenila pracovníkov v oblasti zdravotníctva, zamestnancov sociálnych zariadení a správy ciest TSK. Medzi ocenenými boli i ľudia z nášho regiónu. V sociálnej oblasti získali ocenenie Tatiana Karabínošová zo zariadenia pre seniorov Diviacka Nová Ves v kategórii sociálny pracovník, asistent sociálnej práce.
Jozef Rehák zo zariadenia pre seniorov domov dôchodcov Bojnice v kategórii odborný zamestnanec v sociálnych službách a Lubica Geciová zo zariadenia pre seniorov Diviacka Nová Ves v kategórii manažer v sociálnych službách. V oblasti zdravotníctva dostali ocenenie v kategórii lekár Monika Staňáková, v kategórii sestra Slavka Javorčeková, v kategórii iný zdravotnícky pracovník Terezia Šáliová. Všetky tri dámy pracujú v Bojnickej nemocnici. Ocenenie získal i kolektív pracovníkov urgentného príjmu prvého typu nemocnice s poliklinikou Prievidza so sídlom v Bojniciach. V kategórii manažer v zdravotníctve si prevzal ocenenie Milan Henčel, lekár z Bojnickej nemocnice. Župné ocenenie dostali i pracovníci správy ciest TSK z jednotlivých ciest majsterstiev. Komisia, ktorá vyberala zo zamestnancov z Prievidze Partizánskeho Bánoviec nad Bebravou, Nitrianskeho Rudna a Nitrianskeho Pravna, sa rozhodla oceniť Danu Keratovú a Antona Petráša. Obaja pracujú na cestmajsterstve v Prievidzi.